chalani, týždeň sa s týždňom snúbil, ako zvyknem vždy na úvod týchto videí hovoriť, a je tu ďalšia sobota. Samozrejme, možno, že to pozeráš teraz nejaký iný deň, ale je ďalšia sobota, je po 18. a tu si takto príjemne na tomto gauči sedíme s človekom, ktorý je v podstate môj skoro ročník, možno trošku starší. Vie byť oveľa zábavnejší a oveľa vtipnejší. Ako ty? Hej. No áno. Áno. Hej, už teraz to bolo vidno. Kedy si dávnejšie robil v televízii Markíza, koľko rokov? 10. 10 rokov a teraz sa predovšetkým venuje stand-upu. A pozor, venuje sa tomu už tak, že ti to reálne akože prináša cash nejaký. Reálne z toho žijem a žijem z toho lepšie, ako keď som pracoval normálne zamestnaný denne. Mm. Ale musím povedať, že stres z chudoby je lepší ako ten pracovný Markíza. Stres z chudoby. Michal Szatmári. Miško, servus. Ahoj, ahoj. Som veľmi rád, že si prišiel. Zo stand-upovej komunity sme tu mali Fuča. Aký máš vzťah s ním? Marek je veľmi dobrý komik. Patrí k druhej skupine, ktorá má inú cieľovku, takže naše stand-upové kariéry sa veľmi nepretínajú. Chápem. Mali sme tu Jana Gorduliča. To je pomerne tiež dobrý chlapec. Trošku slabší stand-up komik, ale výborný kreatívec. Dobre, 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 takže pochvala. A ja som tu. Čo hovoríš na moju stand-upovú kariéru? Ja tvoj stand-up mám veľmi rád. Ja poviem len, že ty si ma zavolal do svojej talk show. Pozor, aj. Môžeš to tam inak pokojne položiť. Hej. No jasné. Potom ale nebudem v zábere chvíľu. To, inak, a podľa mňa to kde je lepšie. Hej, nie, inak to je pravda. No. Môj prvý vôbec stand-up som mal u teba v talk show. Spomínaš si ešte na to? Spomínam. A podľa mňa to bolo, v podstate som ti odštartoval. Áno, je to pravda. Nejakú. Ale počujem ma, bolo to hrozné. Však teraz mi úprimne môžeš povedať, že ten stand-up bol slabý. Ja vždy hovorím, že si to dal s odsťou. No, s odsťou. Podal si to s odsťou, ale odtedy už ideš hore. Však? A teraz naozaj už som videl aj úsmev na tvárach ľudí a videl som aj, že sa niekto smial. Naozaj, čo mne ako stand-upistovi na tebe úplne imponuje, že ty proste nedávaš dvakrát to isté, čo je? Nedávam, snažím sa. Čo ale... je jediný stand-upista na svete. Ale preto som pár musel odmietnúť, lebo, hej, lebo som nemal nič nové. Hej, niekedy aj pol hodinu, prečo? Kde nie pol hodinu. Vypredaný Trenčín čaká na Mateja Sajfu Cifru a on tam nedojde. Sorry, Trenčín. Dobre, tak ja budem Hans Solo. Ja budem Emperor Palestine. Dobre, prosím ťa, daj Ačko. To nie je Palestine. Ačko? Je to Palpatine, ale nevadí. Nevadí. Aha, už ťa tam obraním. Vidíš, idem za tebou. Tým to približujem. Dobre, ale ty strieľáš. Tak hej, pretože ja mám takú... Lebo ja... Čo som ja, vieš? Ty si čarodejník. Vieš, ty si... Hej, a teraz sme... Oh! No tak teraz si ma zasiehol napríklad. Hej, ale... Ja by som zase chcel vidieť vôbec niekam. Pozitív, to ono... Pálíš do mňa, to vôbec nie je pekné. Ja nepálim teraz. To pália nejaký... Aha, toto sú moji kamoši vlastne. Toto nie je celkom férové, ako tu prebieha táto hra. Myslíš, že život je fér, vieš? Nie. Ako si sa ty, Miško, dostal k stand-upu? Ty si... Lebo ľudia ťa považujú za vtipného, samozrejme odtiaľ potiaľ. Kedy si zistil, že ty si zábavný? Ja som odjak živa si myslel, že som vtipný. Ale je rozdiel byť vtipný s kamarátmi v krčme a je rozdiel byť vtipný pred 300 členným publikom v sále. Dobre, ale to je ťažšie asi. A to je stokrát ťažšie. Ako, rozosmiať je podľa mňa najťažšia vec na svete. Rozplakať ťa fakt aj cibula. To je jasné. Keď ťa nevie rozplakať cibula, tak skúsa aj facku ananás. Už som tu, ty, aha, ty sa schovávaš, ty had. Ty čo ti bude teraz robiť, ty, on umreš. Ja som ináč není vulgárny nikdy, ale pri tej FIFA to som bol úplne... Počkej, ale ty si ma, neviem, či si ma nezaklial nejak. Ja iné ti neviem robiť totiž. To je dobre, toto bolo dobre. Neuhýbaj sa mi. Dobre, okej, stojím. Ja keď som videl tvoj prvý stand-up, respektíve keď som ťa videl poprvýkrát... Dokáže niekto aj hrať aj pri tom rozprávať? No jasné, ja. Keď som ťa videl poprvýkrát, tak ako, zasmial som sa viackrát samozrejme a potom som ti napísal SMS-ku, že máš taký veľmi zaujímavý maďarský prízvuk. Vieš to nejak tak ako, čo si spravil? Vieš to nejak definovať, prosím ťa, lebo ho máš.
Nie, ako, každý si to myslí, že no, to je to maďarský prízvuk. Bohužiaľ, no, nie je to maďarský, ja neviem ani slovo maďarský. Je to hebrejský prízvuk. To znamená, ty si Izraelita. To je nesprávny výraz. Mám izraelské občianstvo a prežil som niekoľko rokov v Izraeli. To ja viem, ale o občianstve som nevedel. Hej. Ty máš pás izraelský? Pás izraelský mám. Takže keby si chcel ísť do Iránu, tak asi musíš ísť na slovenský pás. Presne tak. A čiže som... Ja proste behám len tak po... Mám sa return to combat. Aha, takže som utiekol z boja. to mi ešte nikto nespravil. Zbeď ty. Není tam nejaký iný súboj? Lebo toto v tejto púšti... Alebo vieš čo, inak. Daj mi inú postavu, ktorá môže strieľať. Aha, dobre, okej. Okay. Dobre, počkaj, ideme back. A v rámci stand-upu je ženské publikum lepšie ako mužské? To je dobrá otázka. Ja viem. Ja keď ako moderátor niekedy položím dobrú otázku, už odpoveď nepočúvam, lebo v mojej hlave furt znieš, jakú dobrú otázku. Presne, ma to vôbec nezaujímavé, čo povieš, lebo normálne si honím ego nad tým, že jaká dobrá otázka. Nech, ako, aby to bolo, že fakt, podľa mňa ja mám viacej žien fanúšikov. Ako nie je to mojou charizmou a mojim... Sebavedomým, neklamným. A mladistvým lukom. Počkaj, teraz si to iba... Toto si ty? Nie, to je taká žena. Ja som Darth Vader, ja som tvoj otec. Aha. Počkaj, ale čo viem robiť? Ale ako je možné, že na teba... To čo ti teraz narobím tým mečom? No tak poď. Tým to skáčem. Á, ja mám tiež meč. Yes. Ako je možné, že tebe ženy svojho času, a to viem o tebe, automaticky sami skákali do postele? Ako je to možné? Robia to dodnes. Je to nejakým tým, tou charizmou, tým čarom, ktoré vyžaruje niečo, čo im hovorí, že musia to urobiť, lebo... Ale už to nie je, ako to bývalo kedysi. A hlavne, ja som zlenivel. Už sa ty to nechce naháňať, však. No, teraz akože... hypoteticky, čo sa samozrejme nestane, lebo som šťastne zadaný a otec rodiny, musela by prísť bez slova ísť za mnou a iba tak na mňa kúknuť, tak mi iba ukázať a bez slova... Prečo do mňa strieľa? Ja nestrieľam, ja mám meč. Tento Star Trooper hajzel, ja ho teraz dodrbem. No jasne, daj mu. Ale radšej to do steny budem dávať iba. Á, toto je konečne. Párkrát už som hral túto hru, ale ešte ani raz takto intenzívne. On nejak si odskočil, brácho. Hej. Dobre si spravil. Poď ty. Nech ťa dobre. Kto je tvoj otec? Asi ležím na zemi. Asi áno, asi som ťa zakiloval. Trošku teraz sa reinkarnuješ, neplač. Čo by si odporučil nejakému začínajúcemu stand-upistovi? Určite za tebou chodia ľudia a hovoria, že Ježiš, počujem, ja som tiež taký, kamoši sa smejú jak delo. Kde si? V nejakej jame. Čo by si odporúčal napríklad? To je... Stand-up sa nedá naučiť. To není niečo proste, že... Niečo, čo... To musíš proste mať v sebe, no. Samozrejme už tie techniky, ten stand-up má istú svoju takú tú schému, hej. Že ty musíš, hovorí sa, že proste do 30 sekúnd od začiatku no, ty musíš mať minimálne dva joky, ktoré chytia. Áno, ktoré to je opening, hej. Ten opener a samozrejme musíš končiť tým najlepším a každý stand-up komik je iný. Proste niekto má dlhší príbeh a tá pointa dojde na záver a niekto dáva tie punchline jeden za druhým. Nadávaš ty? Ja patrím medzi tých komikov, ktorí nie sú vulgárni. Ja cítim, že nemusím proste opakovať tie isté slova dokola. Ale ty hrávaš futbal? Ja som hrával dokonca ligu. Futsalovú. To si to inak neviem predstaviť. Ja som výborný športový, ja som robil 12 rokov šerm. Šerm? Nie historicky, normálne. No, ja som takmer majster Európy. Čo to znamená takmer? Že si bol aspoň na tých majstrov? No sa zúčastnil. Peče, ja na tebe, čo ja ako zo pár rokov ťa poznám, čo ja na tebe extrémne obdivujem, že ty máš tak falošné sebavedomie, že ty nemáš reálne čím podložiť to svoje sebavedomie, rozumieš? Ty povieš, že si bol skoro majster Európy a teraz ja si tak predstavím finále Satmári versus Zone po pesku a ty povieš, že zúčastnil som sa. Áno, ale to nie je o sebavedomí, to je tak akože, ja si to tak akože, už sa mi stalo, že som takéto niečo hovoril, aj som tomu uveril. Podobne, ty a Erik Hillár Lakatošovie. Vieš, kto to bol? Povedal by som, že nie, ale viem.
si to chcel zatajiť. Lebo predsa len, som v tých mediach dlho, viem. S akou najznámejšou babou zo showbiznesu si sa boskával? Nemusíš odpovedať, keď nechceš. Chcem, ale nemôžem. Ale hranie zaváhanie. Lebo nemôžem to urobiť, akože chcel by som to, lebo tým by som iba dokázal, aký som šikovný, ale... Ale ja som gentleman, ja nehovorím, ako on. To sa mi páči. Ty si robil v Markize aj v čase, keď tam začala moja žena. Nechcel si ju povedať? Nie, Veronku, nie. Nie. To by som preskočil ten múry hlavne, ale nejde to. Takže ťa čakám na zabradli. Kde si? Ja už keď si s tobou. Ešte hral som toto. Skáčem jak blázen. Aha, dobre, tak ty si tam hore? Skočil som, tu ťa čakám. Mne sa strašne páči, že tu stojíš chrbtom ku mne. Ale ja by som ťa chcel strašne akože rozsekať. Počkaj, mnohí by chceli, ale nie je dobré. Ale tak ako však máš čas hrať sa, ne? Poď, ja sa ti schoval a moji kamoši do teba strieľajú. Vidím, neboj sa, tu ide. Tu ťa čakám. Tu si. Ale robím týmto o ním. Dobre, pozri sa, ja neviem to, čo sa robím? Nauč, no? Ačko iba skáčem, ale... jak blbeček, hej? Bečko nerobí nič. Skús toto, pozri sa. Pozri sa, jak si. Vidíš, a teraz si ma zavil si. Dokonca sám seba si. Ty ako Žid, vlastne ty môžeš sa akože srandovať po Židoch. To aj robím. To znamená, že vieš povedať nejaký dobrý židovský vtip? No ja mám celý jeden stand-up polhodinový čisto o židovských predsudkoch, ktorý som už asi 3 roky nehovoril. Dobre, veď ani nemusíš zaspomínať, ale že či náhodou nevieš taký akože... Nie, ja židovské vtipy neviem rozprávať. Aha, mám okay. Vlastné joky, ktoré mám o tých predsudkoch. Mm-hmm. Čo ja viem, niekedy nestvihnem ani 5 eur zo zeme. Prečo? Lebo nechcem, aby si niekto o mne myslel, že som hamižný Žid, a to aj keď spadnú mne. Ježiš, ty si tak, akože ty si sympatický, nehovorím, že teda akože, ty si sympatický Žid. Sláviš Vianoce? Áno. Ale mám kresťanku ženu, takže... Takže musíš. Hej, takže, plus mám rád Vianoce, akože to je to krásny sviatok. A čo je krajšie, Vianoce alebo Chanukka? Chanukka je... Je väčšia nuda. Chanukka je ťažká nuda, Chanukka je, to je proste, že... Chanukka je ťažká. No lebo to je sviatok, kde proste akože... Sviatok svetiel. Áno, sviatok svetiel, že proste Židia utekali pred tým jasírčanmi a schovali sa do toho chrámu a tam proste 8 dní boli s tou malou sviečočkou a to ešte... A tam, kde sú darčeky. Hlavne mám veľmi tolerantnú a dobré dievča, ktoré proste rešpektuje to, že som Žid a to, že máme dieťa a to dieťa má na výber, či bude buď veriť v niekoho vymysleného, čo po 3 dňoch vstal z mŕtvych, alebo ozajského Boha. Ježiš, toto je výborná tematika. Vieš, koho mi ty pripomínaš vizuálne? Rosa. Z Friends. Doktora Housea. Ježiš. Doktor House. Akože trošku áno, ale ne. Toho Hurvinka. Vieš, ako... Počulo Hurvinek a Spayboard, tak ja som ten Hurvinek. Ja neviem, jeden z nich si ty. Alebo vieš ešte niekoho zo Simpsonov, co ešte. To seriály, to je nepozerané. Ty keby si mal žltačku, tak si zo Springfieldu. Á, Ježiš, ja som... Ja som normálne... Jaké joky dávam. Ale prečo takto? Nepekne. Akože útočím. Mne to vôbec nevadí, lebo však diváci vidia. Presne. Diváci vidia, že to krajší. Presne. Takže oni... Ja nemusím na niektoré veci ani tak reagovať, lebo ja som proste vysoký. Áno. Aj športovec som býval. Presne, máš obriezku a to ženy... Ako ja ti hovorím, keď nemáš obriezku, v Amerike si nevrzneš. Poď. Nemôžeš ísť rovno ku mne? No, prečo to chodíš tam jak taký? Počkaj, ja ti poviem, Miško, ja ti poviem jednu vec. Ja ťa zasiahnem raz mečom a je po tebe. Tak chceš, ale ja tak... som tu, takto tak chcem rozhodnúť. Povedz mi po hebrejsky, Saifa je šéf. Saifa Amelech. Saifa Amelech. Amelech, tak to člen. Ako ešte raz? Ha je člen. Ako Saifa, the, po anglicky. Saifa HaMelech.
Sefa Hamelech. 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 Sefa Hamelech. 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 Melech je king. Takže, no? Priatelia tejto ťavej show... Prosím ťa, daj tu svoju debilnú veľkú hlavu ešte. Viac pre ten mikrofón. Objektív. Prepačte. Vieš, na toto počúval. To... Radšej ako by som mal jedno cefalu z Dumbledore, alebo noc okne. Takže priatelia, no? Keď chcete zažiť naozaj dobré vybírané túr silných rečí, tak budeme v Nitre, Košiciach, Banskej Bystrice, Prešove, Poprade a v Bratislave. Počas celého apríla všetkých nájdete informácie na stránke silných rečí, alebo okay. Na našich osobných stránkach Michal Satmari stand-up.com a michalsatmari.com. Aj YouTube-ácky channel mám. Nie tak navštevovaný, jak tento ťava.sk, ale... Michal, ďakujeme veľmi pekne za návštevu. Držím silným rečiam palce a choď, môžeš už ísť na pivko. Ďakujem. Uvidíme sa na vybíraných turné. Aha, dobre. A pozdravujem aj tvoju pani. Ďakujem. A ja pozdravujem Veroniku. Aha, počkaj, veď ešte kokos. Ježiš, ak mi nedali dary. Ja, áno. Dary, milo, dary Božie. Ups. Čo spadlo? Iba ovládač. Dobre, toto bolo prednedávnom akože celkom horúca novinka, Dead Rising 4, Michal to podpíše. Toto keď som hral, to vyhrám. Určite. Toto je ako život, to sa nedá vyhrať. A to na laváka, vidíš, to je to, všetko na one, to proste... Presne, ste utláčaní a laváci ešte. Ešte srdiečko na tom, že to vyhrá žena. Jasne, že to vyhrá, ďakujem. Ale môže to vyhrať. No, tak je to podľa mňa trošku po hebrajsky si to napísal podľa mňa, hej? Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za návštevu. Vy samozrejme... Tak viem, počkajte. To vieš? Nikto na svete neverí. Prečo som dobrý kavarista aj lavák, čiže všetko je z druhej strany, čiže je to úplne, že sú hotové. Gators. Tak, ak máte príležitosť stráviť s Michalom Satmarim noc, tak je to naozaj zadarmo, je to veľmi príležitosť. Ale potom ja, keď už nespoviem, že som dobrý posteli, fakt tým istým spaním. Ja si zapni tú podprdu. Komentujte, lajkujte, odoberajte ďalší diel Level Lama už o týždeň a toto bude ešte pre jedného z vás. Takže ďakujeme veľmi pekne Michalovi, pozdravujeme ho a držíme palce. Definitívne sa tento program a toto vysielanie končí. Amen. Počkaj, amen? To sa nehovorí u vás. Hovorí sa amen. Amen. Nie, hovorí sa šalom, nie? Šalom, ale amen. Čo, to je zebrečiny. Tak povieme. Tak raz, dva, tri. Šalom.